Braňo, prosím ťa, môžeš na chvíľku? Pozri sa na to. Vyzerá to na zápal v oblasti tenkého čreva, ako pri klasickej enteritíde. Ale appendix sa mi zdá byť v poriadku. Áno, máš pravdu. Môžete byť spokojní. Nie je to zápal slepého čreva, je to len obyčajná črevná chrípka. No, tak keď nám to potvrdil aj pán doktor, tak sa budete pekne liečiť doma. Nasadíme vám probiotika a budete si dávať pozor na to, čo zjete. Dobre? Majka, pacient. Áno. Môžete sa otrieť. A že by sme boli krajší pár ako Roman a Inés? A myslíš, že by sme boli krajší pár ako Braňo a Agáta? Dobre, takže ešte raz. Pre veľký neúspech ti to zopakujem. Kto je Agáta? Braňo. Myslíš tú cudziu ženu s deckom, ktorú som včera išiel zachraňovať a medzičasom ju zachránil niekto iný? Prečo sa tváriš, že ťa to nemrzí? Prečo mi neveríš? Musel som Agátu vidieť, aby mi definitívne došlo, že som kvôli nej skoro prišiel o zázrak. O teba. Á, veľmi vtipné. Ja to myslím úplne vážne. Budem lepší k pacientom. Budem ti pomáhať. Budem sa učiť s Aidou, až kým nebudem mať samé jednotky. Braňo, prosím ťa, prestaň. Ja som ešte ani len nezačal. Braňo, ja s tebou na rande nepôjdem. A prestaň na mňa toľko tlačiť, je mi to nepríjemné.